dostali sme pozvanie od poslankyne obce Kanianka, či by sme im nepomohli trošku nejakú brigádu urobiť pod vlekom, tak teda oni urobili brigádu a my im ideme pomôcť. A to sú ešte tie, ktoré tam? Tamka pieta? Babka. Ako nám tie deti a vnúčence dokážu pomáhať, že? Jedna leží. Thank you.